Ahoj, já vás vítám u dnešního dílu podcastu Started from the Bottom, kde vám představuju zajímavé a inspirující osobnosti. Do dnešního dílu přijala pozvání zpěvačka, tanečnice, choreografka, herečka a velice talentovaná uh, slovenská dívka Alžběta Ferencová a.k.a. Kjza. Ahoj. Ahoj. Čau. Kde, kde teď pobýváš? Jak se máš? A tak. Mám jak to máš teď sa... v, v dobe korony, když nemôžeš na Slovensko nebo môžeš? Jak tohle vôbec? Akože môžeš ísť na Slovensko, ale stojí to strašné peniaze. Stojaš peniaz. Takže som bola teraz nedávno práve kvôli pr ale inak sa mám... No veď sme sa bavili aj pred chvíľou, že mám sa asi fajn v podstate, ale už som trošku nervózna a trošku ma začína chytať taký ten smutok, že vlastne nevieme nikdo, kedy to skončí, táto celá situácia. A zároveň si vždy to tak, vieš, upratám, že si poviem: OK, ale pokiaľ som zdravá a moja rodina sú v pohode a ešte mám čo jesť. Nieklesný. Mm, Nie vlastne na pohoda. Takže pohoda. <laughs> Takže pohodička, no tak v rámci možností asi jo. tak, co nám zbývá je uh, Jinak som sa chcela zeptat, jak ty vlastne máš nejradši, když ti ľudia oslovujú, ako ti oslovujú mm. a kedy vznikla ZA? Jestli už je to niečo, co práve vzniklo, třeba doma, že ti tak říkali? No, práve, že ja mám pocit, že v Čechách ľudia, a málo kto dokonca vie, že sa volám Alžbeta Ferencová. Oni ma začali ako registrovať ZEU. ako ZEU. A vzniklo to v podstate až tu v Čechách po nejakých dvoch rokoch, keď som tu bola. A ja som sa totiž to chcela sústrediť, vieš, presne ak si pováha v tom začiatku. <laughs> tak uh, to boli všetko super skúsenosti, vieš, ale ja som to robila pod menom Alžbeta Ferencová na Slovensku, lebo keď som sa chcela živiť ako umelec, tak... Bohužiaľ som musela robiť viac veci, vieš. Takže keď bola rola v seriáli, tak som si zahrala, tancovala som, spievala. A, ale v podstate ja som chcela, aby sa ľudia už sústredili len na ten tanec a hudbu. Tak som si to v Čechách tak rozhodla, keď som videla Izdis Love, že aj keby chcem mieriť do zahraničia, tak Alžbeta Ferencová je zložité. Tak vznikla Zéa. To je fakt, no. to. <laughs> a Zéa má to... Má to ne, niečo spojeného s vôbec? Akože má, ale nemá to nejaký hlboký význam. Ako viacerí si myslia nejaký príbeh, ale je to len, že ja som si dala meno Alžbeta, vieš, dala som preč ALBT, dala som preč McCain a ostal Zea. Ale potom som vlastne prišla na to, že Zea je v nejakom gréckom význame od slova Zelbet alebo neviem, mm -hmm. niečo, vieš, akože také, že od Elizabeta a tak jo. sa to nejak skracuje až to v grečtine Zea znamená Alžbeta. No, tak to je masakra, tak, to dobrý, potom... to hezky vyšlo. Má nejaký význam. No a jak máš teda nejradši, když ti ľudia oslovujú? No, tuto v Čechách som si akože zvykla na to ze, ano. A, voľa, a doma? Bete ti No. A moja mama je vyslovene, ako že nikto ma nesmá volať, keď som bola malá, že beta, vieš, alebo tak. Fakt, jeho. moja mama bola povedať, že ona je Alžbeta. <laughs> ja som jej dala meno Alžbeta. A keď do triedy, vieš, a kričala na mojich spolužiakov. Ona nie je žiadna betka. Ona je Alžbeta. A mám vlastne, teraz to mám ako keby rada. Keď niekto už naozaj pozná moje práve meno, tak je to Alžbeta. Ja som mala byť Alžbeta. Moja no, moje babička no. bola Alžbeta, ja som taky mala byť Alžbeta, takže ja mám moc rada Alžbety. A Betky a tak dále, ačkoliv by ešte tak teda podľa mamenky nemiela všetka. <laughs> no. uh, ty máš za sebou vydání teďkon debitovýho Alba, ktorý se jmenuje Burning Lights. Nebo light? Light. Light, Ale jedno. Uh -huh. Ale Burning light. Často tomu říkají i so, takže som... Práve bych se tě chtěla prváno. zeptat, jestli je to víc světlo nebo jedno světlo, takže jedno. A já ho teda doporučuji všem poslechnout, protože je skvělý. A uh, ráda bych se tě zeptala, Co se stalo všechno tím, než tohle album vůbec spatřilo světlo světa? Protože nedávno vám vyšel rozhovor s Veronikou Rupert na Rádio Wave, kde se bavíte o té tvojí cestě přes mys, přes přes právě panelák, mm. až k těm reklamám, a tak a vlastně do toho, co jsi mm. dnes. Tak co se všechno stalo od té doby, než, než vzniklo tohle album? A kdy vůbec napadlo, že chceš dělat hudbu tak ja sa to budem snažiť nejak zasumarizovať. No, uh, ono v podstate... Nemusíš to ani zasumarizovať, pretože my fakt nikam nespiecháme, takže okay. klidne to, to môžeš rozkecať, jak jen potrebuješ. No, tak v podstate celý život bol môj sen tancovať. Ja som tancovala od malá... MTV holka. Presne, presne tak. Som pozerala vieš, MTV klipy, vtedy mali zmysel. Jo, jo. <laughs> Čakala si na to, kým sa to bude opakovať, aby si sa naučila choreografie. A... Uh, a to bol môj jediný sen takže ja som iba tancovala a keď som mala 18 rokov, tak uh, som sa záhadou toho, že ma na ulici oslovil agent, dostal na Miss Universe a to bola moja cesta, ako keby vonc prešoval, lebo ja som vždy vedela, že tam nechcem ako ostať, aj keď mám rada prešovať, ale tak tam nebolo čo. No a vlastne tá miska bola pre mňa také iba prekvapenie, že ja som sa vedela hýbať a vedela som sa predvádzať. Mm -hmm ale nikdy som v tom modelingu, ako keby vieš, dievča moje pleti alebo v televízii nevidela, takže som si hovorila, že OK, tak to asi nebude dlhá cesta. Nakoniec som sa dostala do dvanástky, skončila som ako mi sympatia z hmm, Slovenskej republiky. Sympatická ja, súhlasím. Takže tam sa vlastne preukázalo to, že tí ľudia to naozaj sledovali a poznali ma, lebo hlasovali. A tam som vlastne začala tancovať v Bratislave. Som klamala rodičom, že sa musím presťahovať do Bratislavy, Moja mama by ma inak nikdy nepustila. Ne? Alebo tak oni boli takí prísni, že asi by ma len tak nepustila. Vieš, som chodila do školy a ja som si vymyslela, že... Pože to priznanie. Že v kontrakte, vieš, podpísanom Miss Universe musíš ako keby rok... Bývať tam. Aby, akože musíš splniť tie mm. povinnosti. Tak tam nebolo cesty von, no, tak jasne. Uh, som si vybavila individuálny plán a ostala som v Bratislave a tam som začala tancovať. Ja som sa dovtedy venovala viac ako keby hip-hop a mm -hmm. street a, a potom som vlastne začala tancovať v Bratislave Salsu so mm -hmm. skvelou skupinou a to bol môj život ďalších 6 rokov tam mm -hmm. v Bratislave. sa zamelovala do Salsy. Tak ja som to vždy ako keby mala v sebe kumbiu, salsu, ale neviem odkiaľ. To asi, ja neviem, podľa mňa romáci a, a hmm, to sú latino. Tak, no jasne, to, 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 vy to, to, je, to máte v sebe. No. To je asi to, je to isté. To také, I i presne tú muziku vlastne, ale k tomu sa pak, pak dostala. No a v, cez ten tanec som sa vlastne dostala k tomu, že okay, poznali ma média z misky, ale potom ja som to pretavila iba v ten tanec. A tam boli rôzne, vieš, sme vystupovali v Let's Dance, za pretelevizu Marky, za Ateleráno. Tak som si všade nejak našla vlastne tých kamarátov alebo známych. A potom sme boli v jednom talente s tanečnou skupinou, tam sme sa dostali do semifinále. Takže tá pozornosť sa nejak ako keby dostávala stále ďalej a ďalej tým smerom, ktorým som chcela. Mm -hmm. Vieš, že OK, bolo to dievča z MIS, ale už vedeli, že tancujem. Mm -hmm. A cez ten tanec som sa dostala potom presne k takej uh, televíznej role v paneláku, kde hľadali rómske dievča. Tak mm -hmm. bylo, že OK, tak to bolo nejaké vtipné, vieš, alebo teda... Ja som Andy Krausovi na jednej party trošku pod vplyvom alkoholu povedala, že ty ma určite potrebuješ do svojho seriálu. A on mi o týždeň zavolal. <laughs> Takže určite <laughs> potrebuješ. Tak, tak? No a to bolo tak ako, že príjemné. <laughs> Nebáť sa zeptať je základ úspechu. <laughs> ale ako, som to nemyslela vážne, ale zároveň... Ale bolo to tak. No, a potom sa odštartovala tá kariéra, že som mala hrať epizodnú rolu, ale ľudia ako keby si ma tak oblúbili, že som tam hrala rok. Čo mm -hmm. bolo dosť veľa, vieš, na neherečku, ale mala som fakt rýchlu školu, ja som hrala s najlepšími ľuďmi, ako keby s kým som mohla, vieš, že po boku Diany Morovej a Koleníka. Mm. A potom proste to bolo fakt také, že som bola v strese, ale oni boli veľmi príjemní a akože nezhadzovali ma, skôr mi pomáhali. A potom vznikla ten základ, kam sa dostanem k pebu že ja som už odišla zo Slovenska, ja som vždy cestovala medzi Parížom a Bratislavou a, a chcela som sa tam vrátiť, tak som tam šla. A zavolali mi z paneláku znova, že chcú, aby som pokračovala v tej televíznej role, ale že našli dievčenskú skupinu a že budem spievať. A som sa strašne začala smiať, vieš, lebo ja som fakt nikdy dovtedy akože... Nespívala. No som si iba, vieš, predstavovala, ja som sa predvádzala doma, keď som bola malá, vieš, alebo Dielala tak, so a že... Presne, že si si niečo, akože tancovala, tak si si spievala. A tak nejak neviem, proste to bolo aké znamenie, tak som prišla a tam som stretla babí na takom castingu a bola som úplne, môžem použiť aj slovo, že môžeš posraná <laughs> od strachu, lebo ja som ich počula spievať a boli skvelé, vieš. Ako ja som vždy tušila, že nie som úplne hluchá, ale nevedela som, počula som, ale nevedela som to vydať, vieš. Tak oni, že nie som stratený prípad, že to skúsia. No a tam začal For Someone, mm -hmm. kde som týždeň spievala, o týždeň na to nás, vieš, televízia ju poslala do Československom a talent. Takže moje prvé vystúpenie ever, keď sa hoci kto dozvedel, že spievam, bolo pred celým Československom, vieš. To, to nejseš trošku. Takže, no, takže ja som bola úplne ostrasená ešte viac o to, že vlastne tí ľudia už z tej televízie ma poznali ako tanečničku, vieš. Jasne. Takže všetci si mysleli, že ona má nejakú dievčenskú akože tanečnú skupinu a my sme tam prišli a tam štyri mikrofóny, vieš, tak to bolo dosť tipné. Ale chvála Bohu, baby boli skvelé, vieš, neboli to, neboli, nemali sme nejaké rozbroje medzi sebou, takže oni ma brutálne ťahali s tou hudbou a ja zase s tou prezentáciou, tancom. Jo, že to sa dávali navzájem. Takže tak, to bola taká tá cesta k tej hudbe, ale k albumu bola ešte dosť ťažká cesta, lebo For Someone One sa rozpadlo. Áno. Pretože jedna z... Takto, my sme mali trošku ťažšiu cestu, lebo v Československu bohužiaľ neexistuje ešte management, producenti, mm -hmm. ale asi ten management hlavne, ktorý by vedel akože manažovať čtvrtčlenú kapelu. Mm. To bol proste najväčší problém, vieš, že my sme podľa mňa boli talentované, mali sme všetko, čo bolo treba, ale nemali sme ten tým ľudí, ktorí by... Ktorý by to za vás proste... No vôbec, vieš, my sme vlastne tá... Távali... Řekli vám, co, kam zajít, s kým, co udelať to tak. Tá... No skôr, no presne, tí producenti, že hmm. nikto proste nechcel, nikto nevedel, jak má urobiť pesničku pre štyri hlasy. Hmm. Vieš, vždy vyrobil niekto pesničku, kde bol jeden lead a tri boli vokalistky, ale my sme to tak nemali postavené. Hmm. Potom sa nám fakt častokrát dialo, že sme mali vystúpenie a neboli ani štyri mikrofóny, vieš. Uh -huh. akože nikto nedokázal nás učiť čtvor hlas a a, tak, takže, a to nás tak vyčerpávalo že potom samozrejme každej z nás začali chodiť samostatné ponuky hmm. ale ja som vždy chcela byť v tom týme takže ja som to odmietala a potom akože Rony uh, šla na solovú cestu takže to už sme boli také smutné a som sa presťahovala do Prahy a vlastne Laura s myškou so mnou a snažili sme sa teda dokopy ale už to moc už to moc nešlo lebo Songy, ktoré sme mali, boli na štvorhlasí. Na jednom mm -hmm. ste <laughs> byli tri. sme boli tri. A potom nejak uh, Miška to vzdala a radšej študovala. Ja som sa začala venovať presne v Čechách tým reklamám, že som mala strašne veľa točenia. A to ma vlastne živilo. A Laura si tak nejak hľadala, až neviem, či sa našla. Mm. <laughs> a, a stále si myslím, že sa hľadá. Tak ja som to fakt chcela držať do poslednej chvíle, lebo, lebo som tímový hráč. A potom som všade od ľudí počúvala, že urob to sama, urob to sama, tak až vlastne po dvoch rokoch, keď som čakala na to, kým sa dáme dokopy, vyšlo Is This Love? Mm -hmm. A to ako keby odštartovalo tú kariéru spevácku, ale medzi tým bolo strašne veľa pádov s rôznymi nevydarenými e, hudbami, nevydarenými produkciami, ignoráciou zo strany ľudí, nedôverou, vieš, v to, že no, vy ste boli skupina, to. Mm že to také akože nebrali na seriózne, tak si myslím. Ale ja už som vtedy mala 21 rokov, keď to začínalo a keď som bola v Prahe, tak už som mala 24, takže ja som nebola akože nejaký tínedžer. Nejaká ako holčička, ktorá neví, čo no, Ale to Easy Slow trvalo strašne dlho. Rok. Rok. Jeden single. Všetko sa pokašľalo, Jak čo som mohlo. Všetko, lebo ja som našla náhodne producenta, ktorý mi poslal z Ruska taký... Ja som fakt dlho hľadala prvý single. On mi to poslal a som proste vedela, že to... Že je to ono. Je ono. Mm -hmm. Lenže tam sa presne diali také, vie, že mal som celý tým na video, na produkciu a The Long Story Short, proste tá prvá produkcia z toho vycúvala, neviem prečo. Mm -hmm. Nejak som mi proste týždeň predtým mi povedala, že vlastne sa im Song nepáči. Ah, ja. Takže veľmi profesionálna, okay. profesionálna produkcia, vieš, s ktorou pracuješ mesiac na tom. Ale chvála Bohu ma zachránil uh, Buďa. Buďa, ne, asi je král. Takže <laughs> to Michal Budinský. Čau. Pozveme si te niekde Také, A on proste to zachránil brutálne, mi fakt pomohol. Akože keby nebolo jeho, tak ten song nikdy, fakt, akože nikdy by som to nedotiahla do konca. Ten klip ani by neexistoval a vlastne on mi pomohol s tým začiatkom, že veril v, v ten song a urobil krásny vizuál a tam to začalo, to solo. No. Tam to začalo. Hm. Tam začala celová kariéra uh, zej, ale kdy se <coughs> si poprvé uvedomila, že chceš vlastne dělat hudbu? No, no keď bolo to for someone, tak ja som ako samozrejme tušila, že ma to baví. Ale bol to strašný ako nátlak, keď si zrazu v hociakej skupine, vieš, tanečná, spevacká, kde sú ľudia lepší ako si ty, mm. tak to je brutálny nátlak. Vieš. Takže ja som strašne byla prepakala dní v štúdiu, ja som úplne mal stres, aj doteraz ešte mám akože ísť nahrávať. Ja, viac... ja som oveľa viac... Ja som oveľa viac sa cítim príjemne na vlastne live performance. Opravdu, viac... jo. No, lebo v štúdiu... Tak, lebo v štúdiu počuješ všetko, vieš. No to je áno. Každú svoju chybu, každý falošný tón a tým, že ja ešte nie som hluchá, to je tá horšia varianta, že vlastne ja počujem všetko, takže som taká frustrovaná potom. No a ale uvedomila som si to vtedy, keď vlastne vieš, naš, naša, naše zoskupenie vedelo, že ja som najslabší článok v podstate spevácky toho For Someone. Ale ja som tak strašne makala, že som sa k ním chcela vyrovnať. A potom, vieš, potom vystúpení, keď prišli lajci a ľudia, ktorí ale povedali, že sa im akože brutálne páči môj hlas a že v nich niečo vyvoláva, tak to ma tak utvrdzovalo, že OK, tak možno som najslabší článok v tomto zoskupení. Ale akože asi ľudia cítia, že to myslím úprimne. Mm -hmm a páči sa im asi niečo na mne, tak mne trošku dlhšie trvalo ako keby nájsť svoju seba hodnotu, vieš? Yeah. Že si uvedomiť, že ja mám seba reflexiu, ale tí ľudia zvonku možno nevedia, aká je situácia vo vnútri a páči sa im práve ten môj hlas. Tak potom, keď som už išla na tú solovú dráhu, tak uh, potom is this love? to bol strašné akože stres. Som čakala vlastne na reakcie, ako sa to bude ľuďom páčiť mm -hmm. a to je 50 na 50, vieš. Buď prvým singlom zaujmeš, alebo si skončila. A chvála Bohu, nám sa stala tá, tá, prvá varianta, že to je stále môj najúspešnejší ako single. Mm -hmm. A bolo to skvelé. Takže ja som, a vtedy ľudia vlastne ma posilnili a dali mi vedieť, že áno, vyvoláva to v nich nejaké emócie, páči sa im moja farba hlasu. A že vlastne môj najväčší handicap, ktorý som si myslela, že je ja nemám moc silný hlas, vieš, ja nemám nejaké výšky a môžeš to trénovať. Máš hĺbky. Ale, ale dobrý. mám hlúbky. Máš, máš, no. Ale, ale veľce hlúboký hlúbky. Ja, no. A to je super, ja milujem Alty. daleko Mám radšej hlub, hlub, No, tak asi slyšíš. Tak to počujem. No, ty máš tiež brutálnu ne, farbu. Ako, no, tak... tak tam to prišlo, vieš, vlastne potom jízdy keď si uvedomíš, že je skupina ľudí, ktorá bude mať rada tvoju hudbu a je skupina ľudí, ktorá to nebude mať rada? Tak to je u všeho. Ale ako keby mne sa stalo taká super vec, čo je, že ako keby, chvala Bohu, som nemala žiadnu ako keby negatívnu, vieš, reakciu. Že niekto mohol povedať, že není to môj štýl, ten istý zlo, ale nemohol, ako keby nemal v podstate by na to, čo povedať, že je to je hrozné. A to som akože vďačná aj Buďovi, aj všetkým, ktorí pracovali na tých hlasoch, že so mnou, že to vlastne to tak ako keby uistí. A teraz už ďalej, už ma to až tak nezaujíma. Hmm. Ale vtedy som bola úplne, vieš, v strese, lebo som bola zvyknutá, že ľudia mám berú 100% ako tanečníčku a teraz som nechcela zlyhať ako hmm. ako zpěváčka. Jo, jo, chápu, rozumiem. No a když sa vrátime úplne, úplne na začátek, tak ty sa nijak netajíš tým, že seš Romka, ani hmm. nie proč by sa s tým měla tajíť, čo? <laughs> no. Logicky. Jak ty to máš s vašimi, vaši dělají hudbu, hrajou doma, poslouchají hudbu. Jak to mají s uměním? Kde, kde, kde v, v tobě se vzal tohle zapálení pro, pro umění, pro tanec a hudbu jako takovou? Protože tanec je velice spjatý s hudbou, takže mi jasné, že i hodně hudby si musela hltat. Hmm. no jasné, jako takto. Samozřejmě v té rodině naše bylo toho veľa. hej. Skôr po otcové straně tam jeho braťa a sestry sú hudobníci, všetci herci, takže my sme odmala... Takže to tam někde je. Ano, ale môj otec bol jediný z nich, ktorý ako keby... On miluje hudbu, aj on ma priviedol k hudbe, k prvým veciam, aj spieva veľmi pekne, ale on ako keby jediný z tej svojej rodiny, oni sú siedmi súrodenci, hm. tak on jediný... Vieš, tá doba bola vtedy iná, on sa spoznal s mojou mamou a presťahoval sa do Prešova a musel vtedy ako keby pracovať, vieš. A ešte podľa mňa u Romov to bolo o to ťažšie, no, že jeste. keď si chcela žiť ten... akože aby si ťa, vieš. Vážili, aby ťa nehádzali do jedného vreca, tak on proste pracoval, pracoval, pracoval. Moja mama robila asistentku. A po mojej mame, akože po strane mojej mamy, tak tam to skôr uh, umenie nie je, ale tam je skôr presne, že moja prababka bola spisovateľka, mm -hmm. veľmi známa. A teraz moja mama bola účtovníčka, vyštudovala, vieš, akože gymnázium, išla na nadstavbu, čo v tej dobe bolo, vieš, neuveriteľné. Nielen pre Romku, ale pre... Hociak je no akože národnosť, že keď si mal nadstavbu v tých rokoch, tak wow. No a moja mama vyštudovala aj vysokú školu. Takže on a všetky moje tiety po mame sú účtovničky, ekonomky a učiteľky. Mm -hmm. Takže tam u nás to bolo skôr... Moja mama vedela, že viem tancovať, ale oni fakt nás ako keby odradzali od toho umenia, lebo sme počúvali od, vieš, od mala, že to ťa neuživí, to proste mm. akože je to ten rómsky život. A, ale ako nie úplne, že by to zakazovali, ale tam si vedela. Vieš, ja som mala dané. ja som chodila na pedagogickú a mama ma chcela, môžeš aby som mala školu a budeš učiteľka a môžeš si tancovať popri škole, mne to je jedno. Ale nebolo tam to tak dané, že, oh, že by to podporovali 100%. Takže ja som aj v tanci mala veľké šťastie, že naši... My sme vždy mali všetko, čo bolo potrebné, ale nemali sme peniaze na viac. Uh -huh. Takže to, aby mi naši platili 4 krúžky, vieš, spoločenské tance hip-hop ja som chodila akurát na klavíre, čo nám platili. Tak ja som mala veľké šťastie, za čo asi by som sa mala poďakovať a raz sa aj poďakujem veľmi osobne každému. Ja som mala šťastie, že v tých tanečných školách mm, mi dali ako keby šancu, že uh, keď som napríklad nemala za ten mesiac zaplatiť, tak som si to nejak vie, že som tam proste po tréningoch upratala s nimi, alebo som sa venovala, že som učila ďalších žiakov slabších, choreografie, mm -hmm. že som si to ako keby odpracovala. Mm -hmm. A to bolo proste moje životné šťastie, inak by som nikdy sa nedostala, vieš, tanečne inde. Ale v tej hudbe to moja mama sa aj smiala, keď počula, že začínam spievať, vieš, ona úplne, že čo? Ja som fakt bola hrozne falošná, keď som ba mala. Fak. Vy ste tiež že, ti že nespívej. No úplne, že ticho, fakt, že nespieva. A... Akože keď boli oslavy, tak som spievala, ale inak to bolo takéto, že... Moja mladšia sestra totiž to brutálne spievala, tak tam to mm -hmm. bolo rozdelené, že Kamila spieva a Alžbeta... Tancuje. Natália tancujú mm -hmm. a Natalia bola ešte taká tá akože bifla, takže ja som bola to stredné dieťa, ktoré... Ale moja mama vedela, že ja som taký živel. A neviem teraz, či to tušila, že aj tak si vždy urobím po svojom. A se tušila. Ale on, nem... <laughs> ale on ma v podstate, skrátka ako keby ma odradzali od toho umenia, lebo sa báli, že to bude taký typický... Ako keby rómsky život a že ma ľudia nebudú brať vážne ne, a že nebudem zabezpečená a nebudem mať prácu. A, hmm. a to sa ale díky Bohu nestalo. <laughs> nestalo, ale, ale bola to ako, že bude to fakt šťastie, alebo, alebo tam niekto hore tuší, že za tým nie je len to, že by som bola kolenivá, vie, že mám mm -hmm. nejaký talent, že. Makáš na sebe no. proste. A jak často se setkáváš s tím, že ti je to je jako připomínáno, že prostě máš jenou barvu plati? Hmm. Um, a ještě přesně vlastně, ty se to nevím, jestli už v rozhovoru, když jsme začali nahrávat, ale i, i si říkala, že je vlastně strašně těžký být jako ženská v tom, i v tej hudbe. v tom jako prosadit si to, co ty chceš, to, co cítíš. Hmm. Minule jsme tady měli Veroniku Donotkovou, která dělá zase ve filmu hodne no. hodně podobný prostředí, no. možná ještě horší pro ženský. <laughs> Jak často sa s tímhle setkáváš ešte kor, když práve ako... Takže že s tou inou farbou platíš. No přeči. tak. Ale i s tým vlastne, že jsi ženská. ako no. jak, jak, často třeba cítíš, že, že v tebe lidi nevěřejí, nebo že tě no. podceňujú, kvôli tomu, že na tebe jenom kouknou a vedí, že máš jinou barvu plati. No. A ešte k tomu jsi ženská. Hm. Tak... Uh, akože, chvála Bohu, nemôžem povedať, že by to nejak súviselo spolu v rámci tohto, ale v obidvoch dvoch rozdielných akože, týchto témach to cítim v tom, že O, v tej hudbe to už nevadí vôbec, si myslím. Práve, že to je výhodou. To je obrovská výhoda. Česko-Slovensko. Akože tam, vieš, to si musíme uznať, tam to nikdy nebolo nejak, hlavne na Slovensku, veľa romských interpretov, ktorí, vieš, sú prvotriední. No diablí, vieš, a Rytmus. A proste tam to moc ako keby nebol problém. Skôr si myslím v televízii. Mm -hmm. Vieš, že keď som moderovala, alebo tak, tak tam už boli náražky všade. Akože, Opravdu, ja. no, že Romka v prime time a uh -huh. Ciganka, vie, že to, to ako nebolo pekné, alebo keď som bola na miske. Tak no tam, to mňa to prekvapuje. To tak mne tam tam tie komenty boli fakt, že tam, do, vieš, podľa mňa do roku 2010 neviem, či bola nejaká Romka v dvanástke. A potom som sa objavila ja a ešte v ten rok nejaké dve devčatá, ale v druhé mis. Ale ako keby, nemôžem povedať, že by som v rámci umenia tanca a spevu mala s tým problém. To vôbec, to skôr bola akože výhoda. Uh -huh že si ma zapamätali, vieš, všimli si ma. Mm -hmm. Ale myslím si, že v tom modelingu. Mm -hmm. To také skryté, podvedomé. Vieš, že vlastne miska bola jediná šanca, ktorú som dostala. Potom som mala nejaké prehliadky, pár, ale to je akože fashion, tam nie sú žiadne peniaze, vieš, mm. v Československu. Vôbec. Nejsou, no. <laughs> Takže to bolo také len akože prestíž, nejaká chvíľková, ale ja som hneď pochopila, že z toho žiť asi nebudem. A, takže, ale skôr si myslím, že som si začala uvedomovať to teraz, keď už mám za sebou niečo a ja som to rozobrala aj s Veronikou Rupert a že v rámci nejakých, vieš, presne magazíny a titulky a články a že akože nevidela som žiadnu romsku alebo iné farby pleti niekoho na titulke, vieš, hm. okrem v podstate Moniky Bagarovej. No, som v živote nevidela na titulke akože niekoho romského povodu, vieš. A, na Slovensku si myslím, že alebo to máme platia, a myslím si, že máme viac, či už nejaké proste modelky. No jasne. Takže reálne si tam dáš, vieš, na kaver nejakú modelku z agentúry, alebo nejakú speváčku tmavšiu, alebo herečku, vieš. No alebo aj aziatku, že? Presne, vlastne. alebo aziatku. A, uh, takže tam to je podľa mňa podvedome dané. Že to je také ako, že to není možné, vieš. Hmm. A čo sa týka tej ženskej cesty, tak to skôr v skratke by som iba povedala, že tiež to není úplne vedomé, že by ti niekto povedal, že Ježiš, ty si žena, tak nebudem sa s tebou baviť. Ale veľmi podvedomé kroky a mali, maličké akože veci, ktoré s tebou väčšinou riešia muži. Uh -huh. Vieš, či je to producent, po je to chlap. Či to či niekto kameru, po väčšine Lebo to technici, je chlap. že ja technici. Som väčšinou chlapy. A technici sú Technici sú nejvíc na nás. <laughs> tak tam <laughs> zatiaľ sú úplne pohode. A, alebo vieš, presne režiséri, alebo potom keď točíš reklamy, vieš, veľké veľký režiséri, uh, ľudia, s ktorými riešiš biznis, vieš, maily, grafika, vieš, akože všetko okolo toho, tak tam proste častokrát akože sa stretneš s tou, s tou odpoveďou, že ty proste vieš, čo chceš a oni ti povedia, že ale to tak nie je. Uh -huh. A ja proste, mne sa akože fakt reálne stal, to ti poviem príklad, že ja som nahrávala pesničku a ja som povedala, že sa mi to nepáči, moju pesničku a mňa ten producent presvedčal o tom, že to je dobré. Ja. Že proste, že to len ja akože som teraz si myslím, že to je zlé a vtedy som sa opäť nasrala a napísala som pesničku Woman, hmm. ktorá je intro na Burning Lights s Milanom Andrem. Lebo mňa to proste štvalo, že aj keby to bolo skvelé, vieš, ale stále to je môj hlas, moja vec, môj part a keď ja proste mám pocit, že to nie je dobre, prečo sa ma snažia ako ľudia presvedčiť, že vieš, a potom presne začnú tieto témy. Ježíš, ona vymýšľa, Ježíš, ona to je ťažké. asi dostala. Vieš, a to sú také témy, ktoré si povieš, ok, niekomu to zne klíša, ale keď už sa to deje hodne krát, tak to je proste na hlavu a máš to plné zuby, lebo to sa opakuje tento vzorec stále, vieš, že ty riešiš niečo vizuálne, dajme tomu svojej. A povieš si, nafotíš si ho a povieš si, hmm, ok, skúsme to zmeniť, skúsme to zmeniť ešte raz. A už keď to meníš tretíkrát, tak už proste si žena, hmm. ktorá nevie, čo chce. Hmm. Miesto toho, aby to možno brali, že ok, ona má nejakú predstavu a, a musíme, ví, a chce. Musíme sa tam dostať a presne vie, čo chce, ale nevie to ona akože, vieš, ja nie som fotograf, neviem to tam. No jasne. Takže uh, takéto veci, vieš. A to sa ti tak začne liesť na nervy, lebo to sa de všade, v týchto malých krokoch. Mm. A potom si vlastne povieš, OK, som ja hysterická, som ja stála s niečím nespokojná. Fak je to vo mne. Je to pravda. A začneš vlastne pochybovať. A potom začneš ustupovať. Mm. A to už špatne. A ale. to si myslím, že robí veľa ľudí, mm. že sa uspokojíš s niečím, že OK, tak ja proste nechcem robiť problémy a ešte som k tomu žena, ešte povedia, že som hysterická. Tak ja som spokojná s touto verziou hudby. Mm. Ja som spokojná, spokojná, s touto verziou mástru. Ja som spokojná s touto fotkou a vizuálom. Ale ja si myslím, že by sme akože mali žiadať viac. No. Keď mm. vieš, tak to hlavne, keď vie tá žena, aká je predstava, tak nech akože si za tým stojí a bojuje, alebo nech sa potom zoberie a odíde ďalej, pretože ja som veľakrát urobila to, že som sa vzala a odišla inde a hľadala ako keby tú správnu cestu s niekým iným. Uh -huh. A našla? Tak áno, alebo to samozrejme... Dlhá cesta. Akože dlhá cesta. Aj tam sa môže niečo pokašľať. Môžeš říct i to. <laughs> jak, mám, jak mám dneska taký deň, vieš. Že? Aj tam sa môže niečo pokašľať a aj tí najlepší ľudia, najlepší tým raz skončí a ideš zase ďalej, si ja myslím. Mm -hmm. Určite. S kým ty teď pracuješ na hudbe? Kto vlastne produkoval album a s kým si to skládal? No, celý album produkoval, aj napísal so mnou, uh, vlastne človek, ktorý spadol z nebies asi. Volal sa Milan Andre. A mm -hmm. on sám je vlastne jeden z najlepších gitaristov, aký som kedy v živote stretla, hudobníkov. No, je úžasný, no. Po, si si vypočula niečo, no? Prostě... Ja to úplne zbožňujem a nechápu, že to nemá čísla, no. No, on, on <laughs> sám je skvelý spevák. Neuvěřitelný. Tak vy ste spolu měli i koncert, že jo, na tý no, no. od Good Good. Áno, presne. A to bola, ale tá cesta je presne taká halus, že ja som ho spoznala na Instagrame, vieš, on žil ešte v Londýne, on je pôvodom z Kanady, ale na poslovák. No a ja som proste videla fakt cool typka na Instagrame, ktorý robí folkovú hudbu a bol tmavý, vieš, a to ma strašne zaujalo. Tak ja som mu fakt, akože lajkla like fotku, klasika, ja som si myslela, že to je nejaký zahraničný spevák a on potom iba niečo napísal, tuším, že ďakujem. A že... Čo? A ja že... Čo? Wow! No tak proste sme sa len dali do akože nejakej debaty a som povedala, že super spieva a nejak, vieš, tak akože letmo sme boli v konverzácii a potom mi raz zavolal kamarát, ktorý ako keby poznáš Slnko Records, uh -huh. tak on tam pracuje, alebo to má celá na starosti, že, že čau, že neuveríš, koho sme podpísali pod Slnko Records. A že Milana, a že čo? Je, že to bolo dosť divné. A on sa rozhodol vrátiť na Slovensko. Mm -hmm. A tak sme sa proste stretli naživo. A nejak to fakt zapadlo, že obidva ako keby milujeme tú alternatívnu hudbu, folkovú hudbu. Ja som vedela už dávno, keď som počula, ako on hra na gitare, že toto je presne tá gitara. To je ono. To je proste ono, čo som hľadala. A strašne veľa ľudí, bohužiaľ, v Československu sa ani neučí tento štýl. No jasne. My sme to rozoberali aj s Milanom, že. Alebo zatiaľ nepoznám tých gitaristov, ktorí by išli viac ten finger picking, mm -hmm. že proste krásne vyhrávajú tú hudbu. No a tak. Milan, ako keby to bola jeho prvá skúsenosť vlastne produkovať niečo, tak on to celé so mnou napísal, sprodukoval, akože extrémne robil všetky hlasy. My sme to nahrali u neho doma, vieš, tak to mm -hmm. na mikrofón. A potom sa to už iba mixovalo v Londýne a master robil Kenny Raff. Takže to bol taký tím ľudí okolo. Ale v podstate bez Milana by to nevzniklo. No. Uh -huh. Takže díky Bohu za to, že ho no. niekto seslal z nebe. A pozrite <laughs> na si ho. Na tvoj Instagram. Milan Andre. To, to je opravdu veľmi zajímavý týpeček. Bude to spolu dělat dál? No dúfam, aj keď ja si myslím, že Milan v podstate teraz sa mu totiž ako keby rozbieha tu. On sa presťahoval do Prahy. Mali sme v pláne vyžívať spolu koncerty mm. a tur, čo sa dúfam presunie na január a s týmto albumom. A ja by som chcela ešte minimálne urobiť nejaký, akože plnohodnotný duet s ním. Mm -hmm. A Boh vie, že možno budeme pokračovať ďalej a možno práve budem hľadať nejakých iných ľudí. Mm -hmm. Ale myslím si, že on tu bude stále, že to s ním budem konzultovať. Akože najviac mu zatiaľ verím v tom, že nikdy v živote nikto nenahral môj hlas. Tak ako on, ako keby tomu rozumie, vieš, fakt. No, asi tam prostě probehlo něco, čom se rozumí to, no. ono ne. to prostě není úplně jednoduchý dělat s každým, no. No vlastně ono to nejde podľa mňa, dělat není. s každým, jako. Hlavně když někdo bere, tu prácuješ v štúdiu, hlavně jak uh, robotu, že to je bam bam bam, rýchlo to nahrám a nepočúva presne či máš hluboký hlas, či máš vysoký, či je ostrý, či je prostě zafarbený, hmm. či si máš silný hlas, Víš, keď to někdo nevie, tak nikdy neznikne ta věc tak jak by mohla, jaký by bol no, potenciál. Tak. Na čem sa dávaš nejvíc záležet? Celkovo? Mm -hmm. o, tak ja som taký... Ja si perfekcionista, že? Brutálne, no. <laughs> až ma to podľa mňa zabíja, aj sa vlastne spolím na tom niekedy, pochytíme, lebo aj on je, a ja som. Aj, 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 aj. A ja vyčítam jemu, on vyčítam, nevieš, mm -hmm. že ty to chceš až strašne dokonale. A ja, a ja jemu. Dávam si asi najviac záležať na tom, aby keď už niečo dám von, či choreografia, či video, fotka, tanec, spev, aby som to proste nikdy nemusela vziať späť, vieš. Pre mňa je veľmi dôležitý, čo sa týka hudby, ja som to aj hovorila, že podľa mňa je veľmi dôležitý vizuál. To je taká tá emocia, ktorú predaš ešte viac, než len mm -hmm. cestu hudbu. Mm -hmm. No, takže asi v tom. No takto, aby to malo vždy zmysel, to, čo robím. Mm -hmm. Logicky, aj hociaký, vieš, akože, aby to nebola nejaká nezmyselná hovadina proste ktorý si povieš o mesiaci, že, myslia, že ježiš, som to robiť. Hm, mm, jasne, no. To je asi docela, to je, to je docela dobrá vlastnosť, se myslím, stoprocentne. čo myslím, že... Viem, viem čo co myslíš. Že aj keď nejaké spolupráce riešim, čo sa nesnažím moc influencerské, lebo ja to Neže neuznávam, ale myslím si, že aj hociaká blogerka by mala robiť veci aspoň nejak zmysluplne. Určite súhlasím. <laughs> tak ja si v rámci samozrejme nemôžem byť pokrytec a v niektorých veciach ťa to živí, hlavne v tejto dobe. Tak aj keď mám pár spoluprac, tak vždy si poviem, OK, nafotím to, má to nejaký zmysel, je to pre mňa niečo, vieš, má to nejakú hodnotu pre mňa, tak to všetko sa snažím. To ja asi najviac, na čím rozmýšľam, mm -hmm. že aby som sa za to nemusela hambiť. A secret Jsi kritická? <rý> Hodně. Som brutálne kritická a to je vlastnosť, na ktorej som v roku 2020 <rý> začala. <rý> som <zase zasmala. rý> no, lebo som začala pracovať aj snažím sa, na sebe samé vieš, že ne, nemyslím si, že som dokonalá. Uh, to je taká vlastnosť, ktorú neviem, možno niekde poberieš, možno niekde máš, že som aj veľmi kritická na okolie, vieš. Ja taky. <rý> A... Mm, ono to je napríklad v rámci hudby. To je aj preto, že ja presne viem, čo to obnáša, keď chceš niečo urobiť uh, perfektne mm -hmm. a to neznamená, že to urobíš za týždeň. Mm. Preto keď vidím v nejakých ľuďoch potenciál a vidím, že niečo vydajú, čo je podľa mňa tak na 30%, tak som kritická lebo si myslím, že fakt si nemohla nad tým robiť alebo nemohla nad tým robiť dlhšie, že ten talent tam je, je tam to, tak akože keď sa bavíme vieš, s kamarátmi alebo tak, tak som akože brutál kritická. Mm. Ale povedala som si tento rok, že nemôžem byť taká, lebo ja som nemala rada, keď boli ľudia na mňa takí, vieš. Takže toto mi asi dal rok 2020, že sa naozaj snažím ako v tom ovládať, lebo sa snažím ako v tom nájsť to porozumenie, že možno pre toho iného človeka je to perfektné, vieš. Jasne. Ale inak... Hele, ja to úplne chápu, no. Ja tohle mám třeba hodně často... Ja mám prostě problém s češtinou. <hý> Strašný problém. No. Popravdu, ako ja miluju český jazyk ale mám hrozný problém, když někdo se snaží zpívat česky, ale a tak, aby to znělo anglicky. Ježiš, to je prostě... To je věc, kterou já nedávám a vlastně mě to tak strašně rozčiluje, že vím, jak by ty lidi mohli být daleko, kdyby zpívali anglicky. Ale nechci. Ale, ale nechtějí. to dobít tady, já to chápu, ale Já to mám zasloňečino. Uh, ja to tak strašně nemám ráda, když prostě tomu člověku nerozumím ani slovo, a přitom je tady tolik interpretů, ktorí hmm. mají nádherný český texty. Víš, ale nehrajou si na to, že jsem zahraniční. Ne, přiznaj, je to česká věc, od A do Z je to český, je to skvěle udělaný. třeba Aneta Langerová. Hmm. To je prostě hudba, yes. kterou já dokážu hltat, rozpláču se hmm. u ní. Texty jsou nádherný. ona má neuvěřitelný hlas. Aha. A, a takhle se to má dělat. A mě všichni vždycky říkají, proč spíváš v angličtině? Proč to děláš? Když chceš v Čechách, spívej česky. Já si netroufnu napsat něco v češtině. Já mám to isté v to slovenčině. je prostě, Protože je to tak strašně těžké. Já to napíšu, ale bude to znít prostě jak patos. Tak bude to, zniť strašne. znít strašně. To jsme v tom rovnako, lebo já jsem strašně častokrát samozřejmě počúvala, proč mi píšeš slovenský. Takže poprvé, já mám tyto názory. Svoje <laughs> názory. Já milujem presne tu Slovenčinu tak na že... nechce Že ne, presne, že ja tej Slovenčine nechcem ubližovať, takže sa tu nebudem tváriť, že som najlepšia textárka. Bohužiaľ si neviem napísať ten slovenský text. Snažím sa stále, ale nikdy to nebude katarzia, vieš, ktorá je no, Presne, presne. Takže... Uh, ja som si v te, také moje prvé pravidlo, že pokiaľ nenapíšem text po slovensky, ktorý bude minimálne 90-percentný, tak uh, ja to nebudem vydávať, lebo len ubližuješ podľa mňa a znižuješ ako keby tú kvalitu tej hudby, ktorá sa potom hráva. A druhá vec je, prečo spievaš anglicky. No neviem, pýtajú sa ľudia ako že Salah z Belgicka, prečo spieva anglicky, no, ja alebo Aurory z Norska. že Prečo, prečo spievaš, spievaš anglicky? anglicky? Prečo si sa ty dostala do celej Európy a do celého sveta? Mm, proč? asi? Čiže mňa to tak mrzí, že to Československo degraduje nás, nás hudobníkov, no, brutálne. ktorí podľa mňa majú veľký talent. Ale je to nastavené v mysliach, že nemôžeš spiať anglicky, lebo pozri sa aká je, vieš, aký je svet veľký. Mm -hmm. okay, ale keby si to hovoria všetci títo menší ľudia z tých krajín, ktoré podľa mňa nie sú o nič horšie než Slovensko a Česko, že akože Norsko. Koľko no, ľudí jasne. z Norska je vo svete známých. No, jasne. Presne z Belgická. Vieš akože z Nemecka, z, Francie, z Francúzska. Je. A teraz myslí si, že v ich krajinách im ľudia ale bla a, a manažery hovoria, ne, musíš spievať iba vo svojom jazyku. Si, že ne. A to mám mrzí, lebo. Keď, si dokážem, keď dokážu rádia hrať um, Jessie Ware a Lien Lehavas a Billie Eilish, ktorá je alternatívna, ok, teraz je brutálne veľká, preto hrajú. Alebo proste hociakých interpretov, ktorí vieš si povieť, že sú alternatívnejší. Takže to znamená, že tí ľudia v Československu majú vkus a, Česne, a počúvajú tú hudbu. Prečo nedokážu podporiť uh, českých a slovenských umelcov, ktorí robia kvalitnú mm. anglickú hudbu? Mm kde by vlastne pomohlo to, že čím viac oni nám pomôžu, tým väčšie číslami budeme mať, tým väčšia možnosť je, že si nás všimnú zahraničí. Mm. A to je len tak veľmi jednoduchá, akože že nabaľovacia metóda. Yeah, no. Čiže my tu končíme preto, že nás vlastne nepodporujú vlastní ľudia. Mm. Není to o tom, to že českí a slováci nemali radi takú hudbu, vieš, napríklad alternatívnejšiu, alebo lebo ja viem, že keď ideš na pohodu alebo na grep, tam je lidí, Tak vidíš, koľko tam je ľudí, ktorí počúvajú tú hudbu, vieš? Ja, len sa k ním nedostane potom tá možno kvalitná, ktorá vzniká tu v inom jazyku. No to je, to je možný, no. Ale tak jako ono taky, že je velký problém, uh, je přízvuk, že jo, spoustu lidí vadí jen přízvuk, což chápu, uh, některým <tým> lidem to vadí, to by, ty, to, ty, si na tom třeba hodně potrpíš, ne, se říkala taky právě u té Veroniky, ale přesně, jo, podívej se na Tomiho Keše. No. Ten má přízvuk jak hovado no, a tím se proslavil. To dělá ten rukopis, který on v těch věcech má. Že ten, já jsem to týba... já ja, bych Z... se toho vůbec nebála, jako celkově lidi prostě dělají to tak, jak chcete, jak cítíte, že to no. má být. Podle no právě, právě, teraz Milan mi nedávno povedal takú tu větu, že Gon vlastne sa narodil v Kanade, takže on má perfektnú angličtinu, zároveň hovorí španielsky, francúzsky a slovensky. Nesnášim tyhle tie hrozne talentovaný <laughs> a chytré ľudí. <laughs> <Če? laughs> okay. on sa naučil slovensky za neviem pár mesiacov, akože vedel, ale zlepšila sa mu slovenčina za pár mesiacov, už je skoro na level, vieš, 100%. A on mi povedal takú krásnu vetu, že prečo ľudia nemajú radi, ak... veď akcent je krásny, vieš, že to z nás robí akože... Tie no, individu, akože individu... Akože individualistov, tak. A Vtedy som to aj ja, lebo ja som bola tiež moc prísna. Samozrejme je rozdiel, keď chceš spievať po anglicky, vôbec nevieš po anglicky. No tak jasne, je... když tam hello, today is a good weather. A, no, no? a musíme, vieš, bohužiaľ v Československu sú aj takí spevací. To jo, no. To to I zase... can feel my face when I'm with you, but I love it. But I love Ale it. potom sú aj skvelí a samozrejme, keď máš nejaký akcent minimálny, ktorý je len cute, alebo proste ťa nejak definuje, tak to nie je nič zleno treba sa toho báť. Hm, Taky souhlasím. Co ty děláš teď v těchto dnech <laughs> karanténnych, keď když vám zavřeli studia a nemôžeš tančiť? Měla si nejaké online uh, classes? Ja som mala jednu v tej prvej voľne a skončila som to, lebo to zmysel. To že to, to, Moje hodiny sú hlavne o tom, aby si cítila tú energiu v rámci toho, že keď tam prídu tie ženy alebo babi z práce, zo školy, vieš, majú nejaký problém vo vzťahu, sú unavené, alebo sú brutálne happy, niečo sa im podarilo. Od toho všetkého sa odvia tá moja hodina. To je, ja učím takú improvizáciu a cítim tú energiu, jaká práve v tej miestnosti je. Mm -hmm. a presne a viem, podľa toho dneska děláte. si dáme chill, dneska si mm. dáme energiu, dneska to online neurobiš, takže ja som vlastne to skôr keby som povedala, že no, že vydržte a tancujete doma, hoci kedy mi napíšte ja vám pošlem nejakú hudbu, keď chcete nejaký krok, tak ja som individuálne posielala hmm. a natočila som asi dve alebo tri videá postrihané, také vieš, že choreografiu, yep. ale ten online pre mňa nemá zmysel a dúfam, že sa keby nikdy nedostaneme do toho, že... že bude to potom... online? No, Bú že to sletné. bude. <laughs> Takže to som nerobila, ale um, tak ja pracujem ešte. Mm -hmm. Kde pracuješ? V PR agentúre. Mhm. A... To je dobrý, pri tom, co děláš, tak sa tam rovnou no, pošmerí, že... svoje větky. No, no práve, že to bolo také, víc, že som sa presne bála, lebo ja som tam začala pracovať vôbec predtým, než vyšiel album. Dlho. A ja som to práve začala pre to robiť skôr, že som si hovorila, že mám skúsenosti v hudbe, v tanci, v televízii, reklamy, vieš, za tou, pred tou kamerou, poznám strašne veľa ľudí za tou kamerou, viem, jak to funguje. Mm -hmm. A hovorila som si, že jediná vec, čo mi chýba do budúcnosti v mojom pláne, je ako keby nahliadnúť do toho PR, že ako mm -hmm. to funguje, naučiť sa veľa vecí. No a tak sa teraz učím, aj <laughs> je to dosť, dosť haus, ako to PR je samozrejme o kontaktoch mm. a musíš byť aj kreatívny. Takže lenže že v rámci korony sa z toho PR stalo aj vlastne nejaký marketing, takže mm. tam sa učím za chodu a to ako keby mám z toho výplatu a to má živý teraz, plus na chvíľu potom boli tanečné hodiny, potom sa zrušili. Ale inak sme chilovali v Liberci. Jo, ja, pohodičku. LBC. Tak, LBC, no ako Polly počas tej prvej karantény, Polly do dorábal album s Vičom. Takže tam to bolo fakt také, že som sa cítila tak príjemne, že tak som proste upratala, šli sme na prechádzku, varila som. A... Dala sa s takou dovču na chvíľu, No a Polly pracoval kled. mega, vieš. Takže som mu tak bola tou oporou, si myslím, dúfam. Jo, tak. <laughs> že on sa sústredil na, na tú hudbu, ale teraz už nechcem, prosím. Žádnou, už žiadnoho žádnou oporu dělat nebudu. Už, už nebudu, už vizet, nebudu. A nebudu chodit na procházky. <laughs> ne, já se cítím úplně stejně. Já jsem v té první vlně byla v pohodě, v pohodě. Já jsem začala mega cvičit. Ja já jsem fakt to, bo, to ja hrotila jak blázen. Já ja a teď? Já už jsem třeba dva měsíce neudělala ani dřev. Nechce se mi nic. A odmítám. Já jsem prostě totálně rezignovala nad celou situací a jenom prostě poslouchám co mám dělat aby už to přestalo že prostě jsem spad... divná víš no asi, asi jest to divná no, no v tom že jsem Že si necvičila? <laughs> <laughs> ne určitě ne určitě jsem byla mňa presne ten člověk čo albo teda jako že cvičila jsem takže ako samozřejmě išli jsme si zabehať tak dvakrát týždenne a Poli viac, ale ja som presne ten typ, že guilty pleasure, že ležím na gauči a nebudem si tiež dávať radšej na Instagram, aby ma ľudia nesudili, že ja, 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 ja. presne. mňa pak hrozne bavil taký ten obrázek toho pán, co má tu cedlu nad hlavou. Přestaňte postovať videa, jak cvičíte. No. Ja, ja, ale obiu všetkým, ktorí... Jo, tak ja som to zase nabrala teďkom všechno zpátky. Takže, taky obdivujem, Taky obdivujem všem, co to, co to vydrželo, pretože mne nebohujú. No a uh, blížíme sa, ale už tady sedíme skoro hodinu. Sorry. Neuvěřitelný. co? Ale mě by zajímalo, kam ty sa schodívávala bavit. když to bylo možný a co poslúcháš za hudbu a co bys doporučila lidem? Ježiš, tá prvá otázka, to si ma... Má... Kam som sa schodívala baviť? No to je... To vtipné, že mňa sa to všetci pýtajú, ale... Ty nechodíš. Akože Teraz to vyznie, že som až nudná aj nie, a niekedy tak aj pôsobím, pretože som na partista, ktorá proste hovorí, nepite a ja, nerobte to a fakt... Ale... Fakt. Ja neviem, to je možno tým, že ja som fakt... jak som ti hovorila, že od tej mojej mami mám brutálne, akože takú tú prísnu výchovu, mm -hmm. tak ja aj keď som začala žiť sama, tak som nikdy úplne sa nezbláznila. Mm -hmm ale bavili sme sa, tak ja mám skôr rada také, že sme chodili proste nabití, varili si večere, vieš, počúvali hudbu, uh, a, si a tam sa bavíš. Inak ja som mala dosť éru, neviem, či poznáte u Fujiho. Mm -hmm. <laughs> Tak, my sme tak tam, tam si chodila, furt. Tak to bola éra, že tam sme chodili stále, lebo tam chodili tanečníci. Mm -hmm. A dole, kde ideš na šišu, tak tam proste sme si čo púšťali a tam sme tancovali proste celú noc. A, ale inak, ako buď som chodila s Pavlom na koncerty, alebo sme išli na nejaké iné koncerty a boli rád chodiť do divadla, tak sme chodili v Prahe hlavne do divadla pod Palmovkou. A, a inak som ja taká, že akože neuvidíš ma tak, že by som v piatok sa vzala a išla na party. No. Mm -hmm. to, to neviem. Takže my kľudne, vy mi môžete kľudne poslať, mm -hmm. kam, má kam mám chodiť. To nikam, no, to je jednoduchý. Ale... A čo sa týka hudby, čo počúvam, tak v rámci tanca, ona ja je to mám tak rozdelené, ja milujem to latino, reggaeton, salsu, kumbiu, tak to si tak vždy napočúvam veci, ktoré ma tak nabudia ráno niekedy, vieš, ale nepočúvam to, že by som si pustila len tak reggaeton. To je skôr, že fakt musím pri tom vždy tancovať, vieš. Mm -hmm jedna z ostov je taká, že si to spievam a počúvam. Ale skôr som vlastne tá alternatívna hudba, alebo folková. Takže, ak si niekto chcete pripraviť The Suicidal Playlist, uh, OK. <laughs> Nie, tak uh, milujem Charlotte Day Wilson. Mm -hmm. uh, Taký milujem úplne. Mám nádherný hlas. Milujem uh, The Paper Kites. Mm -hmm. To počúvam stále. Potom ako keď bola tá Billie Eilish, tak ja som samozrejme bola obsessed, ale už teraz už trošku ta, menej, je trošku menej. to mám stejne, Ale má krásny hlas stále, takže to som mala, ale to už asi všetci počúvate. Uh, premýšľam. Neviem úplne, ak sa to vyslovuje správne. Práve je to Madison Rain Ward, si myslím. Neznám. Ona má krásny hlas. Keď to budeš môcť dať niekto titulku, tak mm -hmm. ti to... Niekde to tam uvidíte. <laughs> <chcete>. <laughs> uh, a ešte počkaj, počkaj. To je také to, že vieš, musíš ísť na ten Spotify, ale ja... Nie, aby si si uvědomila, čo vlastne poslúchaš. Ja počúvam strašne Hawks, mm -hmm. to je taká strašná alternatíva, to je taký typek. Uh, a potom ja som sa dosť vrátila, akože vždy sa vraciam k takým tým starším R&B veciam, ja milujem Brandy. Mm -hmm. uh, to si tak vždy z nostalgie pustím, nejaké staré veci od Brandy, uh, milujem staré veci od Lauren Hill. A uh, teraz som znovu začala merať Blige to boli také detské hviezdy, čo som milovala. A ešte, aby som nezabudla, milujem Kings of Leon. Takže... Takže to sú tvoje lásky. Také no. A pustite si Zea. <laughs> <laughs> a pustite si... Nie, a skúste si vlastne... Vypočujte si toho Milana Andreho. Jo, ten je fakt super. To je skvěl. Neuvěřitelný týpeček. A Zeu samo sobou. <laughs> nový to. albíčko vydala teďkom Tak si to hezky naposlouchejte a v roce 2025 <laughs> sa vidíme. Bude koncert. <laughs> ne, dúfam, že dřív, doufám, že dřív. No. Máš něco, co by si chtěla lidem vzkázat nebo něco, co by si chtěla ještě otevřít, rozebrat? No, možno by som chcela ako keby asi odkázať ľuďom, že aj som si tak všimla, Môjom. Nie, tak v rámci samozrejme strach je veľká akože to vieš je to pohltiť strach ktorým sme teraz zásobovaní tak asi by som chcela odkázať len že mm, ľudia ktorí milujú kultúru a, a vždy ju podporovali a majú teraz strach tak uh, nech aj keby majú byť hociaké rôzne opatrenia ďalší rok sa môže stať že budeme mať koncert pre 20 ľudí vieš mm. tak by som asi chcela odkázať ľuďom že ak aj to tak bude tak aby proste to nevzdali a prišli na ten koncert pre 20 ľudí a my sa budeme snažiť robiť všetko, čo je v našich silách, aby sme mali ten koncert a 10 koncertov, vieš, za týždeň pre 20 ľudí, lebo nechcem, aby to vymizlo, aby ten strach pohltil to, že nejaká kultúra ako keby vymizne. Mm -hmm. Takže ak môžu to podporiť aj takto, tak nech sa neboja. Vieš, že nech to nie je úplne také, že tak teraz nie sú a to je len pre 20 ľudí, tak kašlíme na to. Mm -hmm. Lebo keď si to povie každý, tak potom to naozaj zomrie. A aby sa nebali byť trošku BRS, akože aj keby boli nejaké tajné koncerty, alebo vieš, že aby našli v sebe takéto rebelstvo trošku, že ak milujú tú kultúru, tak aby ju podporovali. A samozrejme, možno by som chcela odkázať nielen v rámci kultúry, ale aby sme podporovali teraz sa navzájom české nejaké brandy, značky, umelci. Takže napríklad, vieš, keď idú Vianoce, viem, že to znie hrozne, nie je to materiálny pre mňa sviatok, ale aj keby si máte kúpiť len nejaké malé pero alebo náušnice od niekoho z Čiech alebo vinyl od nejakého hudobníka alebo CD, tak by bolo skvelé, keby sme sa tak podporovali teraz navzájom. Lebo pre vás možno mali peniaz a pre niekoho, vieš, to, to zachrání tú situáciu. A počúvajte dobrú hudbu a, a neklesajte na duchu, aj keď je to fakt ťažké, tak sa fakt akože prosím... Hľadajte to Burning Light, no. o tom tak. je ten celý album. No jasne, musíme ho hľadať. A až ho najdem, tak sa sejdem na tom koncerte. Tak. <laughs> tak jo, ja ti moc krát ďakujem. Ja tak ešte kde ti ľudia môžu najít, kde tě môžu sledovať. No ja som tak, že to je veľmi jednoduché, ale polepším sa, už sa pracuje na mojej webovej stránke, ale nájdete ma hlavne na Instagrame. Nemám bohužiaľ Twitter a, a Facebook mám osobný. Zatiaľ pracuje sa na fanpage, ktorá už bola dávno, len bola pod iným menom. Takže asi na Instagrame pod Disize yeah. A tam naozaj dávam všetky informácie ohľadom tanca a koncertov. Dnesko to pracujem na web. Takže tak. Takže pro všechny, co ste sa mne ptali, abych sa za jej zeptala, kolik stojí lekce a kde a vkolik učí, tak tam sa to dozvíte. Jo? Tak jo. Ja vám ďakujem, mějte sa krásne. Ja som Gabi, ďakujem Go za to, že žijou a přežívají a bojujú za kultúru. Ďakujeme za to, že sme tady mohli nahrát podcast a mějte sa krásne. Čau. Ahojte.